On je můj poslouk, ale po něm takovéto věci. Cože? Cože? Co je potřeba ty kladěná? Co potřeba ty kladěná? Co pole, Míre, co pole? Co tam nechol dole, ne? Ty se to všade, raz Marek, raz Miro, raz tamten a komu dokola. Če teraz tu bylo Miro, proč kupu toho Miro, ne? Asi že se obytali někdo. Ne, nebo tu. Ne? Dole si tu. Dole, dole. No a? Že mě to zajímá, ne? Čo bylo a? Čo jste mohli retardovaná, nebo čo sa pýta máme, čo stále vy, mňa si berte do huby. Čo ste mi povedali, že som? No počuli si, čo som povedal. No tak, odchod von, dobre? No, nejdem odchod von. No to teda áno. Ja som s vami musím nepasal a vy mne nebudete rozprávať, že či ja som retardovaná. Ja som s vami musím pasal, alebo čo? Vy mne nebudete rozprávať, či ja som retardovaná, rozumeli ste ma? Rozumeli ste ma? Nerozumel som. Som minimálne raz tak stará, jak vy, tak odchod. Ja to bol nezajímá, to je jedna vec. Ja sa do okolo neberiem, to je druhá vec, áno. Pokud se vám já stará do vás, tak vás to velmi mrzí. Vážně? Ano. Vážně? 100%. Bože, ještě něco? Ještě počulo, ne? No mě nemáte čo víc počulat. Ale víc se tě o mě baví, tak se vám tím rozumím. Já se s vámi nemám o čem bavit, já jsem se s vámi nic krát bavila i o těch vašich úveroch a tak dále. No. Vždycky jste mykli pletom, alebo jste klamali do očí. Takže ty, vy si můžete klamat každého jiného, ale ne mě, rozumíte? Pretože mne tie upomienky chodili a vy ste mi na to povedali, že asi si chce banka so mnou dopisovať. Tak ste mi vy odpovedali a vy mne idete niečo rozprávať? Takže odchod von! Mne dojde upomienka, že mám zaplatiť 5000, vás sa na to pýtam a vy mi poviete, no asi si chce banka s vami dopisovať. Čože? A čo to má spoločne teda s týmto? No to má s tým spoločne, že vy ste chronický klamár. Rozumiete? Vy poviete, že vy ste splátku zaplatili. Vy to poviete mne, vy to poviete vašemu otcovi do očí, čož je úplné klamstvo, pretože v zápäti dojde, že nemáte zaplatené 3 splátky. Čiže dňa neklamte, rozumiete? Keď klamete kohokoľvek, včetne vášho otca, je to váš problém, nie mňa. A keď ti poviem o tom, čo je to exekúcia, alebo taká vec? Keď ti poviem o tom, že keď mám raz exekúciu na účte a mám ju 3 splátky, len nerozíde, máte poviem si povedať? Nie, lebo som retardovaná, rozumiete? Asi si retardovaná, no. No, takže na budúce, keď budete niečo potrebovať, včetne tých vašich úloh, ktoré ste si všelijako robili, tak si zavolajte niekoho iného a ne niekoho retardovaného, rozumiete? Rozumiete? A keď budete potrebovať ako na účet, čo ste mali, úver, ako záruku, ručiteľa, tak si hľadajte medzi s vašimi kamarátmi, rozumiete? Ja som vám ručiteľ na úver a vy mi poviete, že som retardovaná?